Čo všetko potrebujete ku kúpe nového bytu? Základom je nájsť samozrejme hlavne ten byt. Prvým bodom je podpis rezervačnej zmluvy. Dbajte na to, aby bola zmluva podpísaná vami, realitnou kanceláriou a zároveň aj predávajúcim. K podpisu rezervačnej zmluvy budete platiť aj rezervačný poplatok. Štandardný poplatok je vo výške zhruba 2000 eur. Ak kupujete byt na hypotéku, budete potrebovať znalecký posudok. Ten vám vyhotoví súdny znalec približne za 300 eur a budete potrebovať návrh kúpnej zmluvy. Určite sa vyhnite návrhu kúpnej zmluvy stiahnutej z internetu a nechajte si ju vyhotoviť svojim advokátom alebo ho vyhotoví realitná kancelária. Predposledným bodom je poistenie bytu, ktorý si určite vyžaduje banka, a ako posledným bodom je podpis odovzdávacieho protokolu, kde si spíšete stavy všetkých meračov, ako je teplá voda, studená, plyn, elektrina a stav celého bytu. Následne je v podstate byt už váš. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať na našom webe. Volám sa Tomáš, som z Reality Financie.